Žiaľ, tento rok so mnou mama nemohla ísť do New Yorku, tak musí New York prísť za ňou. Hlavným posolstvom vianočnej kampane od O2 je šíriť lásku akýmkoľvek spôsobom. Hlavné je byť k sebe milý. Mohol som mame poslať SMS-ku alebo zavolať, no kus voňavého papiera má stále svoje čaro. Nenašiel som žiadnu peknú vianočnú pohľadnicu, tak vyberám aspoň takúto. Jednu pošlem rovno aj dedovi na dedinu. Sadám si na Times Square a začínam písať. Milá mama, v New Yorku je strašná zima, ani sem nechoď. Včera sme videli na Rockefellerovom námestí vianočný stromček tam, kde mama čakala Kevina, keď sa jej stratil. Na Vianoce budem doma, dúfam, že napečeš grilášky. Snáď táto pohľadnica príde skôr ako ja. Idem na poštu. V tomto automate si musím kúpiť medzinárodné známky. Aj tu majú samoobslužnú pokladňu ako v potravinách. Poštová známka z Ameriky na Slovensko stojí $1.70. Výhoda je, že ju nemusím lepiť slinami, keďže ide rovno o nálepku s QR kódom. Už ju len hodiť do tejto schránky a čakať, kedy pohľadnica dorazí domov. Kam najďalej ste posielali poštu vy? Skúste tieto Vianoce poslať lásku.